všetci, vítam u ďalšieho videa v Robloxe. Dneska som tu so svojím kamošom Azuko556 a dneska budeme natáčať video o bičku, kde budeme spolupracovať. A takže ideme na to, tak pode mnou. Toto video je prvýkrát s mojím kamošom, takže ja pôjdem asi sem do modrého a on pôjde tam do druhého. Čo znamená, že ten modrý? Nie, neviem, čo to znamená. Že ty budeš, že ja teba budem rolovať. Á, tak to mám, na tomto videu mám asi trošku smolu. Ty alebo ja? No veď ja 100%. Veď ja musím byť ten rolovaný. Kamo, ale veď ty nič nemusíš robiť. No to je pravda. Kamo, jaký som tučný. Kamo, to čo je za hru? Toto je super. Toto je super hra, kamo. Adam, a ty si hovoril, že si väčší než ja. No to vidno. Tak. Ajajaj. Poď, veď sa roluj. Kamo, mne to nejde. Tak sme oné. Veď ide. Tak nič. Tak. Skúsim ťa posunúť. Kamo, to čo je? To je scam. Dajme si play game. Nenavrhujem, ja ťa chcem tlačiť. Potom. Mňa? Dobre. A poď. Ja len ťa zhodím. Hej, čo robíš? Dobre, tak back to lobby. Dobre. Čiže ty si teraz červený, ty ma budeš tlačiť. Hej, tak poď za mnou, Adam. Hej. No, tak do červeného, prosím. Hej, dobre. Dobre, tak ide starting game. Kam sa teším na to strašne. Ja ti budem utekať. Nechceš počuť pravdu? Ty sa môžeš hýbať. Ty sa môžeš hýbať. Ale až potom, keď ti to zapne, hýbanie. No. Adam, ty si nejak pribral. Som si nemyslel o tebe. Jedol som príliš veľa Big Macov, okej? No to vidno. Nerozprávaj s tým, dobre? Nerozprávaj. Nehovorme o tom, okej? Okej. Tam hore na tú rampu. Ale ty, nie, teraz sa môžeš hýbať, ale teraz to nepokaz. A musíš si nastaviť tá kameru. Dobre, už si tam, díkes. Ďakujem. Ne? Marko. To som srandu. No, trošku nevadí. A počkaj, to sa dá spinúť, tak ja si zaspinujem. Držte mi palce. Už som dávno zaspinoval, čo tu? Nie. Nerovník. Kamo, to je jaký scam. Nepadlo to skoro najlepšie a mne to naschvál, toto nešlo. Aj mne. Toto hra je proste scam. Kamo, ja na túto hru dám varovanie, že je moc nebezpečná. Kamo, ja ťa musím dotlačiť. Ty si jak kúpil? Adam, kamo, ty si mi trošku asi spadol. Nevadí. Myslíš? A nie, nemyslím. Kamo, ja chcem dať aspoň tam sa chcem dostať. Jak si kúpil ten pohyb a to skákanie a tak, lebo to už není v šope, vieš? To není v šope. Či? Hej, to je vypredané väčšinou. Ja som tu asi z tých No ja som tu kupoval Cesuru, a tam to je. Ja ti potom ono sa to volá katalóg Avatar. A akže, ne, kamo, Adam, keď spadneš, tak... Keď ty padneš od znova, no tak ma... A tak ja som to nevšimol.
Hej, nevšimol. Kamo, ty tu stále ješ McDonald, protože jsi taky tučný, no tak. A toto hra je pre teba úplne... Toto sa zasekol. Táto hra je pre teba úplne stvorená. Kamo, Ticho. dobre tak. Keby Damianu tento, tak nič. Kamo, nevadí. Ja som dal back to lobby. Dobre. Kamo, tak... Nádych a bílých, Adam. Nádych a bílých. Kamo, dajme si ešte jeden pokus a potom by mohlo skončiť videjko výskum. Musíme to už teraz dať. Ja už nespadnem, dúfam. Keď padneš tam, no tak si ma neželaj. Ja nie si ten želať nechcem. Dobre, tak, dobre, ready. Dávam ready. Dobre, ideme na to. Chcem ti utiecť. Adam, teraz sa snaž, lebo sme už zase kvôli tebe prehrali. Hej. Jau. Áno, už sa tam skotula aj rýchlo. Dobre, počkaj. Aleluja. Adam, dúfam, že ty nespadneš. Teraz, Adam, sa snaž. Musíme prejsť toto celé običko, ináč neskončíme video. Nie, tak skončíme skoro, mne to je jedno. Ja sa to Môžeme si zmeniť. Chcem sa zmeniť. Nerobím. A pomoc, nie to. Je to hačmata. Adam, čo padáš zasa? Nechce, aby som ťa pripútil. Nie. Marko. Áno? Nerob to. Kamo, kamo, čo robíš? Čo? Nie. Adam, ty si strašný skemer, kvôli tebe sme tu spadli. Kamo, ja som sa tu zabugoval. No, dobre, už nie. Vieš čo, Adam, už si ma moc veľa naštval. Nie. Kvôli tebe sme prehrali. Tak ja navrhujem, aby sme už ukončili video, nezabudnite dať like a odber na tento kanál a čau.